Aká superhrdinka, alebo aký superhrdina by si chcela byť? Fú, tak takých je mnoho, ale určite ako Pán Ježiš by som chcela byť. Prečo? Pretože on je dokonalý, on je najlepší vo všetkom, je bezhriešný. A aký je podľa teba hrdinský skutok? Hrdinský skutok? Nejaký veľký skutok, dobrý skutok pre viacerých ľudí. A neviem, tak všeobecne. Ďakujeme. Aká superhrdinka, alebo aký superhrdina by si chcela byť? Ja? Emma Franková. A nechcela by si byť aj niekto iný ako ty? Catwoman. A prečo? Veď, pozrite sa na mňa. Nie, veď ja neviem, čo mám povedať. Ale prečo by si chcela byť ona? Tak, lebo je úžasná. A ešte sa chcem opýtať, ako vyzerá hrdinský skutok? Taký, ktorý je robený z dobrej vôle a bez odmeny. Hrdina by si chcel byť? Batman. Prečo? Má cool masku. Iba preto, nie? Kvôli nejakým vlastnostiam? Ale nie. Tak je to frajer, má veľa peniazí a chce pomáhať ľuďom, takže to je dobrá myšlienka. Dobre, a ešte sa ťa chcem opýtať, ako vyzerá hrdinský skutok? No, malo by to byť niečo nezištné, určite. Vlastne, keď niekto potrebuje pomoc, tak a človek vidí, že niekto v núdzi, tak mu pomôže. Nezištne. Ja by z toho nič, keď z toho nič nemá. Super, ďakujeme. Aký super hrdina by si chcel byť? Neviem. Porozmýšľaj. Tak, Batman. Batman? Prečo? Neviem. Nevieš, no dobré, a opýtam sa ťa ešte, ako vyzerá hrdinský skutok? No, mal by byť asi dobrý a pomôcť niekomu. Ďakujeme. Super hrdinka, alebo aký super hrdina by si chcela byť? No... Prosím? Napríklad nejaký Superman, Batman, Xena. Tak nejaký múdry človek. Nejaký múdry človek, hej? Čiže neúplne super hrdina, ale múdry človek. Aký? Ja nepozerám takéto moc rozprávky, ani nie, takže neviem, možno... Neviem, niekto múdry z nejakej rozprávky, nejaký čarodejník alebo tak. A ešte sa ťa opýtam, ako vyzerá hrdinský skutok? Nejaký taký, ktorý pomáha, pomôže ľuďom. Napríklad niekto niekoho zachráni, alebo tak. Ďakujeme. Aký superhrdina by si chcel byť? Tak to je veľmi dobrá otázka. A chcel by som byť... Nepoviem konkrétne, ale aký superhrdina, aké by som chcel mať vlastnosti. Pomáhať ľuďom, vedieť ich úprimne vypočuť a podporiť. Je taký konkrétny superhrdina? No, to ja presne neviem, ale myslím, že aj takto to zatiaľ bude stačiť. Ale ešte sa ťa chcem odpýtať, ako vyzerá hrdinský čin? Je to veľmi individuálne. Z toho dôvodu, že hrdinský čin môže byť úplná maličkosť, ako pomôcť staršiemu niečím, alebo zachrániť človeka. Takže si myslím, že je to veľmi individuálne. Aký superhrdina by si chcel byť? Neviem. Neviem, ale taký obdivovateľ som asi tak Thora. A prečo? Nie, lebo strašne sa mi ráta, ako má to kladivo. Proste pomáha mu proste, aby no, tak lietal a tak, no. Proste dokáže ho zodvihnúť iba on a nikto iný. Čiže aj on možno robí často také hrdinské skutky. A ako teda vyzerá taký hrdinský skutok? Proste, že je to správne. Proste nezáleží ani na veľkosti, že či ten čin je veľký alebo malý, ale stačí, že je to správne. Neviem, žiadny. Batman, Superman, nevieš niečo? Superman, ja nechcem byť žiadny superhrdina. Prečo? Lebo to sprostosť. Nechcel by si mať nejaké super vlastnosti? No, možno jedno. Mať veľký žalúdok, aby som mohol zjesť čo najviac pizze. Super. A ako vyzerá taký hrdinský skutok?
Neviem, tak... Dobre. Čo tam je také iné? Neviem, tak okuzľujúce, neviem vôbec.